Poďme si ukázať, ako pridať bankové účty do Everyfin Merchant aplikácie. Nachádzame sa v procese registrácie. V jej prvom kroku vás aplikácia Everyfin Merchant požiada o pripojenie bankového účtu, na ktorý chcete dostávať platby od vašich zákazníkov. K tomu budete potrebovať prihlasovacie údaje do internet bankingu vašej banky. V tomto kroku vás chceme ubezpečiť, že prihlasovacie údaje neuchovávame. Tie vidíte iba vy. Nakoľko sme platobná inštitúcia s licenciou v 30 európskych krajinách, vedzte, že ste v maximálnom bezpečí. Jedným klikom si vyberiete vašu banku, ktorú chcete používať na prijímanie platieb v Merchant aplikácii. Bezpečne vás presmerujeme do banky. Na prepojenie Everyfinu s účtom potrebujeme prihlasovacie údaje do banky. V prípade VUB banky to bude vaše identifikačné číslo a heslo, ktoré používate v internet bankingu. Prihlásenie bolo vyhodnotené ako bezpečné. V ďalšom kroku stlačíme prihlásiť sa. Everyfin Merchant aplikácia je vytvorená spoločnosťou Usability Engineering Center. Preto v banke udelujeme prístup tejto spoločnosti, pod ktorú spadá aj Merchant aplikácia. Ďalej tu napríklad aj digitálna peňaženka Everyfin Wallet aplikácia, ktorú budú používať vaši zákazníci. Udelíme prístup Usability Engineering Center. Stlačíme tlačidlo potvrdiť. A následne budeme presmerovaní späť do Everyfin Merchant aplikácie. Podľa našich bankových údajov mohla aplikácia predvyplniť základné informácie. Skontrolujeme, či sú správne. Ak sa nezhodujú, zmeníme ich a stlačíme pokračovať. V prípade, ak by sme mali v jednej banke vedených viacero účtov, v tomto kroku by sme vybrali účet, ktorý chceme používať ako predvolený. V našom prípade máme pripojený účet len jeden, vyberieme ho a opäť môžeme pokračovať. A máme hotovo. Úspešne sme pridali bankový účet a môžeme začať naplno používať Merchant aplikáciu. Dúfame, že vám video pomohlo. Pozrite si aj naše ďalšie videá, ktoré vám pomôžu dostať maximum z Everyfin Merchant aplikácie. A ja už idem pokračovať s vyplňaním produktového katalógu.